Vážení diváci, vítame vás pri ďalšom diele rozhovorov s Miroslavom Kamenským. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa. Dnešná téma bude pondelková vojnová konferencia v Paríži. V stručnosti poviem, o čo išlo. V Paríži sa na pozvanie novodobého Napoleona Bonaparteho Macrona, francúzského prezidenta, zišlo 21 štátnikov, dá sa povedať premiérov, ministrov, z americkej strany išlo o symbolické zastúpenie, pretože sa tam zúčastnil iba James O'Brien, čiže asistent ministra zahraničných vecí pre záležitosti Euroázie, a z britskej strany sa tam zúčastnil minister zahraničných vecí James Cameron. Jednalo sa tam nielen o tom, či vyslať vojakov na Ukrajinu, ale ako vždy išlo predovšetkým o peniaze a kšefty. A tým najlepším kšeftom sú rakety dlhého dostrelu. Pretože na delostrelských granátoch sa nedá moc zarobiť. Treba na ne lacné suroviny z Ruska, lacnú energiu z Ruska, pracovné sily, ktoré sú kvalifikované a nevyštudovali nejaké transgenderové štúdie. A to všetko Európa a Francúzsko nemá. A Francúzsko má teraz veľké problémy. Čínske automobilky konkurujú francúzským, Brazília, Argentína, Ukrajina konkuruje francúzskym polnospodárom, ktorí sa búria a tak zarobiť sa dá jedine na zbraniach, na zbrojnej výrobe, ak bude dlho trvať vojna a k tomu treba ochotných, ktorí budú túto zbrojnú francúzsku a britskú výrobu platiť. A tými sú napríklad český premiér Fiala a iní premiéri. No ale z 21 zástupcov krajín vznikla iba 9 koalícia, ktorá podpísala zmluvy s Ukrajinou. Doplním ťa, Peťo. Takže takto. 26. februára 2024 naozaj zvolal prezident Francúzska Emmanuel Macron bojový summit do Paríža. Bojový preto, lebo už naozaj z pohľadu Paríža je to akt zúfalstva, strachu a totálne sa boja tej porážky vojenskej, nielen Ukrajiny, ale aj Európskej únie a tej Európskej časti NATO na tom ukrajinskom fronte. Veľmi zaujímavé boli reakcie v podstate politikov celého sveta, ale aj nášho pána premiéra Fica, ktorý ešte predtým, ako tam letel do Paríža v pondelok, tak 25. februára v nedelu povedal jasne, mal tam taký video prejav obyvateľom Slovenska aj v podstate za jeho vládnu koalíciu, kde povedal, že ani jeden vojak, slovenský vojak, nepôjde bojovať na ukrajinský front. Toto je zásadné vyjadrenie pána premiéra Fica, potom sa tam strhla totálna mediálna blamáž tej, povedal by som, vlastizradnej tlače a plus vyjadrenia tých opozičných politikov, že Fico to sa manipuluje a tak ďalej. Nie, páni vlastizradcovia z opozície. Pre Slovensko je naozaj kľúčové, aby ani jeden Slovák nezomrel na žiadnom cudzom fronte. Ukrajinský front je pre nás cudzý front. Teraz ešte spomeniem tie vyjadrenia týchto, povedal by som, zahraničných politikov. No tak už vo Francúzsku tam tí politici, aj ten Filipot, ten povedal jednoznačne, že to je šialenstvo. Ako náhle sa zapojíme, ako Francúzsko by sa zapojilo do tohto vojenského konfliktu, tak to je začiatok 3. svetovej vojny, lebo to je vlastne zapojenie sa aliancie NATO do vojenského konfliktu s Ruskou federáciou do priamého vojenského stretu a Hneď tam boli vyjadrenia Dmitrija Peskova, to je Putinov hovorca a ten povedal jednoznačne, ako náhle napríklad čo len Francúzsko vstúpi svojimi vojenskými jednotkami na Ukrajinu a na ukrajinskej strane sa zapojí do bojov proti Ruskej federácii, tak Ruská federácia to vyhodnocuje ako zapojenie sa štátu NATO svojou armádou do konfliktu proti Ruskej federácii a teda môže to mať nielenže nedozierne následky, ale tým pádom e, intenzita tých bojov a intenzita správania sa, myslím teraz tá vojenská intenzita sa úplne zmení. Znova. Ruská federácia proti Ukrajincom a proti tomu územu, kde sa boje, považuje za svoje územie, za svojich ľudí, ale Francúzov tam bude považovať za nepriateľský element a úplne inak sa bude akože bojovať v tejto, v tejto vojenskej operácii. Našťastie Macrona diplomatický svet už neberie tak vážne, pretože ho považujú iba za kecala mluvku, keďže napríklad hrozil Nigeru bombardovaním, ďalším stredoafrickým republikám vojenskou inváziou, ale stačilo pohrozenie Alžírska, a ktoré má mimochodom väčšiu armádu v súčasnosti ako Francúzsko a jeho nosiče rakiet na lietadlách a lodiach sú schopné zasiahnuť francúzske územie a stiahol chvost a potichučky stiahol aj francúzske cudzinecké legie z Afriky. Takže e, Miroslav, myslíš, že Hrozí niečo z tejto burkovej prehánky alebo nie? No, veľa ľudí sa pýta, že prečo to takto vlastne tento Macron spravil. Ako prečo on spravil takýto summit a vlastne akých má nielen vojenských poradcov, myslím teda špecialistov na vojenské a bojové operácie, ale v podstate aj prečo to spravil takto mediálne. Lebo e, vyšlo z toho totálne fiasko. Keďže tam bolo dokopy... 21 rôznych či už hlav štátov, premiérov alebo iných významných vojenských a politických činiteľov v Paríži. A reálne vieme dnes, a dnes je štvrtok, a tá konferencia bola v pondelok, tak štvrtok vieme čo? Že iba 9 krajín teda vyslovilo nejakú podporu tej, tomu vojenskému priamému zásahu, že by teda tam poslali svoje, či už pozemné vojsko, alebo by teda, čo je oveľa nebezpečnejšie, poslali nejaké raketové, povedal by som, sily, ktoré by teda mohli zasiahnuť nebezpečne územie Ruskej federácie. Tie štáty chvála Bohu, sa nenachádzajú popri nás. Tu treba povedať tak, že vlastne tie štáty, ktoré podpísali nejakú tú banderovskú dohodu o nejakej vojenskej bezpečnostnej spolupráci, ináč sú to bilaterálne dohody, to znamená medzi Ukrajinou a napríklad Kanadou, medzi Ukrajinou a Dánskou, medzi Ukrajinou a Veľkou Britániou, medzi Ukrajinou a Francúzskom, medzi Ukrajinou a napríklad Talianskom. Čiže tieto bilaterálne dohody síce negarantujú žiadnu bezpečnosť Ukrajine, lebo to je, ako, neviem si to akože predstaviť, ako by tam oni e, niečo dokázali, ale tieto krajiny, teda poli, ich politici povedali, že by teda e, mohli byť vyslané nejaké pozemné jednotky. Lenže už tá opozícia politická vo Francúzsku povedala, že ak by, ak by napríklad e, presadzoval e, prezident Francúzska Emmanuel Macron vyslanie, tých vojenských jednotiek francúzska, teda vojen, ako armády francúzska na ten ukrajinský front, tak oni hovoria, že nech francúzsky prezident zablokuje takéto rozhodnutie francúzského prezidenta. To znamená, že tá vojnová retorika je e, troška inak, ako si to predstavoval pán prezident Macron. A už aj to vidno, že... Mm, veď aké sú výstupy tlače stade? Média povedali? Jednoznačne tam prevládla nejednotnosť, čiže nie je existencia konsenzu. Tam nie je žiadny konsenzus v tom zmysle, že by teda prišlo 21 predstaviteľov štátov, aby povedali... Áno, ideme teda akože bojovať, lebo našťastie máme v Európe ešte aj zodpovedných politikov, ktorí teda povedali, že ich armáda sa tam teda akože nezapojí. Čo je veľmi dôležité, povedal to aj kancelár Scholz, nemecký kancelár Scholz, a ten povedal tiež, že oni Ukrajine najviac pomáhajú, ale že nepošlú tam akože svoje vojska, nepošlú tam Bundeswehr, nepošlú tam teda nemeckú armádu a zároveň aj povedal, že nepošlú tie rakety Taurus a nepošlú tieto rakety z Letom, ktoré by teda mohli ohroziť nebezpečne Moskvu. Toto sú vážne vyjadrenia. To znamená, že ak Macron, lebo je to politické šialenstvo, a pán prezident, vy prečo ženiete Európu do seba zničenia? Prečo nás ženiete do vojny s atomovou veľmocou? A vy si čo myslíte, že keď tá zničená energeticky, ekonomicky, duchovne zničená Európska únia, ktorá nemá ani porovnateľné kapacitné zdroje, myslím teraz tie výrobné zdroje, to, čo je potrebné na vojnu, nie média. Médiá len vytvárajú tú clonu, ale tie výrobné zdroje, ani celá Európska únia, ktorá má trikrát viac obyvateľov, ako má napríklad Ruská federácia, tak nedosahujú ani pár percent oproti tomu, čo všetko je schopná tam dodať, akože Ruská federácia, lebo viete, zna, stále ten známy slogan, ako Európska únia ide dodať ten 1 milión tých granátov, Nakoniec povedia, že to im to bude trvať až do konca roka 2024 a mali ich dodať za rok 2023 a teraz už by mali byť teda na fronte. Stále nie sú. A to hovorí to, čo si ty povedal. Európska únia bez lacných surovín a bez lacných energií a kvalifikovanej sily, ale teraz pre zborovajský ten vojensko-priemyselný komplex nie je schopná pokračovať v takejto výrobe. No a ešte k tomu Macronovi treba jednu vec povedať. Mňa by zaujímali tí jeho vojenskí poradcovia, lebo tam, keď pozrete si niektoré výstupy francúzskej tlače, myslím teraz generáli, hej, vojaci, tak tí hovoria takúto vec, ale veď to je absolútne proti základnej vojenskej doktríne zapojiť sa, nie že do vojny proti Ruskej federácii ako atomovej veľmoci, keď pred pár mesiacmi bolo Francúzsko vykopané z, tej, z toho sahelu, teda z tých afrických štátov, čo je miniatúrna sila vojenská oproti, miniatúrna sila vojenská oproti tej Ruskej federácii, ale základná doktrina hovorí, že teda ak chcete útočiť, alebo ak chcete mať úspešný ten útok, lebo ináč to nemá význam, ak prídu na ďalšiu porážku na ten ukrajinský front. A tá doktrina hovorí, takže poprvé, Ukrajina, a teda napríklad je to Francúzsko, ak by sa nám zapojilo, by potrebovalo mať prevahu v letectve, čo nemajú. Potrebujú mať prevahu v raketových vojskách. Nemajú. Potrebujú mať prevahu v palebnej sile. To znamená, potrebujú mať dostatok tých delostradských granátov, kde e, Rusko má minimálne 7, možno 10 násobnú prevahu aj voči Ukrajine, aj voči Francúzsku. Tieto tri veci vám hovoria, že e, to by bolo ďalšie fiasko, vojenské fiasko, len by zbytočne zahynuli 100 tisíce ľudí. Zbytočne. A na základe čoho? na základe nezodpovedných politických rozhodnutí politikov, ktorí sú antiludoví politici a ktorí zastupujú záujmy buď nejakých zbrojárských zbrojárskych firiem alebo nejakých energetických koncernov. Ja Lebo som... posledná veta. Ten Macron mal zavolať, viete koho, Brita Johnsona a povedať mu. Pán premiér, a prečo ste vy vtedy ako premiér Veľkej Británie odsabotovali aj tie mierové dohody v Bielorusku, aj tie mierové dohody v Istambule? Tam je riešenie. Mierové dohody, tam je riešenie. A jednoducho treba ísť na mierové riešenia. Žiadne, uh, za, žiadne posielanie armád alebo rakiet na, do ukrajinského konfliktu. Chod. K tomu by som iba, že rakúsky minister zahraničných vecí, Nehmer, eh, navrhol mierové rokovania s Putinom. Tak. čo veľmi nesúhlasili títo politici. Hlavne český premiér Petr Fiala, ktorý sedel v tom Paríži za vrch stolom ako hlavná budúca obeď, ktorý síce už nemá žiadne zbrane a Česká republika ručí za ukrajinské požičky, ktoré sa nikdy nesplatia, ale ešte majú stále 6000 tisíc bojaschopných vojakov. Armáda je väčšia, ale ide o administratívu a obslužný personál. No a týchto 6 tisíc vojakov je ochotných dať na Ukrajinu, čo by stačilo na Ukrajinský front na necelých 6 dní, keďže priemerné denné straty Ukrajincov sú 1000-1500 vojakov. No a chcú si začať teda vojnu s jadrovou veľmocou. Ale porovnajme tie stavy jadrových zbraní. Rusko má 5997 jadrových hlavíc. Má strategické. Jadrové hlavice obrovské, veľmi moderné na supermoderných raketách má taktické. Francúzsko má 290 väčšinou malých taktických jadrových hlavíc, Veľká Británia má 250. A teraz si pripomeňme, čo sa dialo v minulých týždňoch. Veľká Británia robila test novej rakety, ktorá je schopná niesť jadrové hlavice z ponorky. A po jej odpálení za účasti politikov a médií, táto raketa padla niekoľko 100 metrov od ponorky a takmer ohrozila zúčastnených to, tejto predvádzacej akcie. A to sa ešte nehovorí, že chvíľu predtým bola odpálená ďalšia britská raketa, ktorá mala smerovať na Grónsko. V strede cesty si to tá raketa rozmyslela a smerovala na USA a museli ju rýchlo zostreliť, aby nezosiahla USA. Takže e, jadrové zbranie Francúzsko a Británia môžu použiť iba z ponoriek. Buď v Severnom mori, alebo v Čiernom mori. E, e, z lietadiel ich nemôžu použiť, pretože e, je to veľmi dlhá trasa a na tej dlhej trase nad Európou alebo Ukrajinou by ich zaznamenala ruská satelitná rozvietka a zostrelila by ich tak tento nepomer síl je aj v, tomto, v tejto jadrovej oblasti. Nielen v tej počte vojakov. Ale my absolútne e, obi dve strany, to znamená, či už Európska únia alebo aj Ruská federácia, e, musia mať zdravý rozum, lebo toto už je iba o zdravom rozume, a musia sa... Urobiť, musia urobiť všetko preto, aby sa vyhli akémukoľvek atomovému konfliktu. Akémukoľvek. Tá ruská jadrová doktrina je jasná s tým, že momentálne, tak ako sú nastavené tie vojenské operácie, Ruská federácia nebude porazená, myslím, konvenčnými zbraniami na území Ukrajiny, minimálne nie v tej oblasti, ako je teda tá juhovýchodná Ukrajina. Tam tie kapacity sú jasné, to som vysvetlil, že aj keby hneď tam prišli tí Francúzi, tak jednoducho oni sa nevyrovnajú tej obrovskej preváhe e, tej Ruskej federácie, ktorá si ide na to strategické opotrebovanie Európy, Európskej únie, e, NATO, Ukrajiny. A teraz <coughs> už tí francúzski generáli hovoria veľmi zemavé veci, ale však do južného vojenského okruhu Ruskej federácie, ktoré má sídlo ináč v Rostove na Done, tam, kde prišiel Prigožin jednať s, tými, s, tým námestníkom ministra Ruskej federácie, s tým Jevkurov, Jevkurovom, keď bol ten ako pochod spravodlivosti, ako to nazval Prigožin na tú Moskvu, ktorý sa nakoniec otočil za Voronežov a skončil v Bielorusku. Tak tieto oblasti, to znamená Kherson, Záporožie, Donetsk, Luhansk, už sú podľa príkazov, teda generálneho štába a v podstate vojenského velenia, už tieto oblasti sú začlenené do južného vojenského okruhu Ruskej federácie alebo armády Ruskej federácie. No a oni zároveň povedali veľmi zaujímavú vetu, ale potom je ten, ten západný vojenský okruh a tam Rusi na taktické aj strategické úrovni posilnili, posilnili všetko. To znamená, že aj tie oblasti, ktoré monitorujú Fínsko, Baltické more, celé po Baltie, ale aj napríklad Polsko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, tak e, ten západný vojenský okruh sa výrazne posilnil. Práve preto, že aj teraz sa dejú diej, tie rôzne cvičenia v Polsku, veľké cvičenia NATO, plus sú tam rôzne, povedal by som, nebezpečné situácie s tým po Baltí. A práve preto, že... Tí politici na západe namiesto toho, aby teda prestali eskalovať toto napätie a išli na mierové dohody, lebo e, tu treba takto povedať, sú nejaké otázky, že vere, Putin nechce mier, ale veď Putin a jeho ľudia podpísali mier, ktorý rozdupal Brit Johnson, keď prišiel z Veľkej Británie a nakázal Ukrajincov bojovať ďalej. Čiže mier je podpísaný, len Jednoducho to nevyhovalo Veľkej Británii, lebo Veľká Británia jej vyhovuje jej zahraničnej politike výhovuje bojovať cudzými rukami a cudzí ľudia zomierajú za ich geopolitické záujmy. Ale Slovensko nemôže mať rovnaké či už národné alebo štátne alebo aj občianské záujmy také, ako má Veľká Británia. Veď to je absolútne nemožné. A teraz ešte k tomu vojenskému okruhu, či už západnému alebo južnému. Takže keď tá oblasť je vojensky včlenená, myslím tá oblasť, kde sa teraz bojuje, tá juhovýchodná okrem, je včlenená do toho juhovýchodného vojenského okruhu alebo južného vojenského okruhu armády Ruskej federácie, tak oni to tam vysvetlovali takto. Generáli, surovikinová línia, ktorá tam bola postavená, tak sa tiahne vlastne v celej línii viac ako tisíckilometrová kilometrová línia frontu. Ale neznamená to, že je tam nejakých tisíckilometrový nejaký jeden zákop. Tam je viac ako 100 000 kilometrov zákopov, niekde sú v osmých líniách vrstvené, kde napríklad len na úrovni od tej prvej bojovej línie je 6-kilometrový pás, ktorý je maximálne zamínovaný, kde je to všetko ovládané, kde sú betónové bunkre, kde tie línie a to všetko je poprepájané. A práve preto stroskotala aj tá protiofenzíva protio Ukrajinu, alebo Zelenského to nazvime tak, ktorá nemala šancu ale na úspech, popri tom ako boli, boli tí Rusi ok, zakopaní a opevnení a plus Ukrajina nemala prevahu ani v delostrelstve, ani v raketových vojskách, ani v letectve, ani v palebnej sile, lebo nemala takú muníciu. Čiže zbytočné straty na životoch a takáto istá, nič sa nezmenilo. Nič sa nezmenilo v prospech Európskej únie ani v prospech Francúzska. Tá situácia na tej frontovej línii je takáto. Rusi tam majú fantastické tieto, povedal by som, opevnenia. Oni tam likvidujú všetko tými raketami a vôbec nie je šanca na nejaké vytlačenie tých Rusov z týchto území. Takže na čo tam pošlete tých ľudí zomierať? Ďalšia vec, čo som spomenul na začiatku a čo pýtajú Ukrajinci, sú rakety dlhého doletu. Samozrejme, Francúzi a Briti zavetrili príležitosť, že oni by ich vedeli za dobré miliardy vyrobiť. Na to netreba veľa materiálu, na to netreba veľa ľudí, pár sto rakiet, pár sto ľudí. Ale čistý, čistý výcud z toho by bol oveľa väčší ako z miliónov delostreleckých granátov 155 mm. A zároveň by to veľké straty spôsobilo v ruských mestách. Ukrajinci by ich odpalili na civilné štvrte. E, boli by tam veľká nespokojnosť potom s ruskou vládou, že to vlastne zapričinila a podobne. No ale USA dávajú ruky od toho, prečo oni nechcú dať Ukrajincom rakety dlhého doletu, lebo by sa vedelo, že ako to dopadne. Zároveň Francúzi sa vysmievali Šolcovi, Macron, že... ale veď sa najprv hovorilo, že žiadne smrtiace zbrania a nakoniec tam išli aj nemecké smrtiace zbranie, tanky Leopard, ktoré už mimochodom takmer vo veľkom pekne horia na ruskom fronte. Teraz napríklad, čo Američania dodali tanky Abrams M1, tak Rusi sa tešia ako malé deti, že tiež dobre horia pretože napríklad z Audiovky utekala brigáda Elitná brigáda Azov-3 a stratila veľa techniky a nahradila ju na ústupnom boji brigáda Elitná brigáda Magura ukrajinských vojakov, ktorá už nemala dať akú techniku, tak napriek zákazu Američanov, ktorí nechceli riskovať stratu reputácie tankov Abrams. Tak už tam zase horia tanky Abrams. Zistilo sa, že jeden starý tank Abrams, ktorý mohol stať 3 milióny dolárov, teraz tie najnovšie verzie stoja až 10 miliónov, stačí Aj, ja. e, ho zlikvidovať jedným, dvoma dronmi za 1000 dolárov alebo e, lacnými ručnými protitankovými raketovými zbraňami. Tak e, preto najlepší kšeft, aký môže byť, vymysleli dodávanie rakiet dlhého doletu a také trúby ako Petr Fiala a podobne to majú zaplatiť a podporiť krachujúci francúzsky priemysel. Je tam jedna pikoška, keď si Peter spomenul tú situáciu s týmito tankami. Takže uh, už aj, dá sa povedať, takmer nepoškodený tank, americký Abrams, je prepravený uh, ako po železnici do Moskvy, tam sa chystá potom, keď sa zvýťazí, taká obrovská prehliadka všetkých týchto uko ukoristených trofejí. A tam treba len povedať, že tá posádka buď úplne opustila tento tank a buď bol nejakým spôsobom poškodený, alebo teda nebol schopný ako e, operovať v tých bojových operáciách. Tak e, takéto tanky e, Ruská federácia má ešte kapacite aj na to, že ich teda vedia logisticky otransportovať k najbližšej železnici, čo nie je jednoduché, ten tank váži tón, ak ja je aj pokazený a plus po železnici týto, teda hlboko do ruského tylu vozia a pripravuje sa veľká taká, povedal by som to je zaujímavé, že mnohé tieto tanky oni tam nevozia, že je super zničené lebo tam, takýchto, uh, povedal by som je tisíce, ale oni tam vozia takmer funkčné uh, tie zariadenia či už, lebo máme aj francúzske tanky, máme aj nemecké máme aj britské, máme aj americké a pomalečky rusí si robia taký prehľad a takú výkladnú skriňu z týchto trofejí vojenských. No a ešte ťa doplním k tej situácii na tom fronte. Takže ak Európska únia nemá prevahu v ničom, nemá, ale to je, nevedia vyrobiť smiešný 1 milión delostradských projektilov a nemá prevahu ani v tankoch, nemá prevahu ani vo húfniciach a teraz ten boj nemá prevahu ani technologickú, lebo stále sa tu, ja keď počujem tieto naše vlasti zradné médiá, keď sa tam zavolajú niektorých tých odborníkov, ktorí hovoria stále o tej technologickej prevahe západu, tak mi jednu vec povedzte. Prečo sa za dva roky, tá vyspelá technologická prevaha západu a ten vyspelý západ, prečo sa to na tej frontovej línii neprejavilo. Dva roky je dostatočne dlhá doba na to, že mala byť Ruská federácia porazená. Lebo vy, ak máte technologickú prevahu, to znamená, že ste niekoľko desiatok rokov, alebo aspoň desať rokov, ste technologicky pred niekým a tým pádom používate iné, modernejšie alebo najmodernejšie zbranie, používate inak a efektívnejšie tú kozmickú satelitnú navigáciu. A komunikáciu. A zdá sa, že Rusi sú ďaleko pred týmto, v tejto oblasti aj pred Francúzskom, aj, Francúzkom, aj pred Európskou úniou, lebo dnes sa už nebojuje napríklad tak, že iba tým delostrelcom alebo nejaký dosah alebo dohľad. Všetko je to navádzané cez kozmickú navigáciu, všetko. Rusun to funguje v podstate 100% a napríklad, všimnite si, ako útočia dróny, ale tie sú tiež navádzané tou kosmickou navigáciou a musí to niekto odkomunikovať. Rusi musia mať e, veľmi kvalitný tento tým ľudí, lebo to nemôže hoď k byť operátor takého, či už drónu, alebo vôbec tej komunikácie kosmickej. A oni napríklad na tej línii, tie dróny sú veľmi efektívne a tie napríklad púšajú tam bomby na tieto ukrajinské, ako by som povedal vojenské, či už objekty, zariadenia, alebo aj na nejaké útočiace jednotky. A ukazuje sa, že Rusi sú vpredu aj v tejto, v technologickej prave. Takže nemáme ani technologickú prevahu, nemáme prevahu v ničom. A teraz dokonca, viete, tá konferencia Macronova, on sa vôbec nepoučil z histórie, on by sa mal naozaj, ako ste povedali, poučiť z toho Napoleona, lebo sám Napoleon, keby sa nebol vydal na tú Moskvu, tak by do, do, bol zomrel vo Francúzsku a nie na Svetej Helene Hej. a sám polom by jednoducho sám Napolón povedal, keby som nešiel na Moskvu, nikdy by som nepadol. Tam je ešte zaujímavá vec, že e, Paríž okupovali ruské vojska istý čas, čiže ruskí kozáci pasli svoje kone po Sejne 1814 to bolo a napríklad e, francúzské slovo bistro vôbec nie je francúzske, ale to je ruské slovo rýchlo, pretože tí ruskí vojaci, keď sedeli v tých francúzských reštauráciách, tak kričali po čašníkoch bistro, bistro, rýchlo, rýchlo. A preto vzniklo vo francúzsku bistro ako rýchle občerstvenie. Takže tento francúzsky Napoleon možno skončí skôr ako začne s týmto ťažením, pretože pochybujem, že Rusi by nereagovali na to, že začne sa Francúzsko alebo Británia dodávať rakety dlhého dostrelu Ukrajincom, ktorých jednoznačne chcú použiť iba na civilné ciele. Pretože taká raketa je veľmi drahá, nikto ju samozrejme nesplatí z ukrajinskej strany. Ukrajina má teraz podľa RTVS, som počúval v správach, že Minus 45 miliard dolárov HDP, takže to je už naozaj veľká strata. A v budúcnosti tú stratu nejako nedožene ani svojou polnospodárskou výrobou, ktorá ešte zostáva, pretože priemysel a energetika sú tam úplne zničené. No záverom ešte by som sa poradil tej Macronovej konferencii. Ono je to veľmi jednoducho pochopiteľné. Keby tá Ukrajina aj tá Európska Únia, aj to NATO na, tej, na tom ukrajinskom fronte vyhrávali, tak by nebol žiaden bojový summit v Paríži. To je prvá vec. Čiže prehrávajú. Je to tam ten pocit strachu a toho zúfalstva. Dokonca tam sú vyjadrenia tej Británie, že Rusko musí byť vojensky porazené. Rusko vojensky porazené konvenčnými zbraniami nebude a ak doženiete svet do nejakej atomovej apokalipsy, tak ako politici tam nemáte čo hľadať na týchto miestach. No... A k tomu Macronovi. Všimnite si, čo sa stalo. Oni možno očakávali, že pod nejakým tlakom tej zjednotenej Európskej únie, myslím teraz tej politickej, hej, takže z 21, možno tam nejaký pán Fico bude proti, alebo Maďarsko by dačo povedalo, ale Orbán tam nebol. A že v nejako budú mať nejakú drvivú väčšinu. Ukázalo sa, že tie štáty, ktoré ich politici, tak sú v menšine, čo je, čo je vážna povedal som, politická, strategická porážka aj Makrona. Už to tie médiá ne, nejako nedajú do poriadku. A, a to si nebavme o tom, čo médiá u nás urobili s pánom premiérom Ficom. No a toto je dôležité pre nás Slovákov. Zatiaľ od tých parlamentných volieb, čo, ktoré boli teda 30. septembra 2023, tak zatiaľ tí čelní predstaviteľia vládnej koalície, napríklad aj pán Danko alebo pán premiér Fico, neotočili vo vzťahu k tej Ukrajine, že teda Slovensko sa vojenský, nie vojenský armádou sa nezapojí do priameho konfliktu s Ruskou federáciou. A e, aj pán Danko, aj pán Fico otvorene povedali, že ani jeden vojak slovenský na ukrajinskom fronte, ani nikto tam nestúpi, povedal by som, akože vojenský, lebo je veľmi nebezpečná táto jedna vec, aby pod rúškom nejakej humanitárnej pomoci sa tam či už nedodávali rôzne odmíňovacie zariadenia, alebo nejaké, nejaká technika, ktorá napríklad je efektívna v, pri budovaní zákopov, lebo ak som vtedy povedal, že Rusi dokázali za 7 mesiacov, keď bola, kým sa pripravili na tú ofenzívu Zelenského z júna 2023, tak dokázali po celej dĺžke tej línie, ktorá je 1000 km, vykopať viac ako 100 000 km rôznych zákopov a rôznych týchto fortifikačných opevnení a rôznych takých, by som povedal, manevrovacích uskupení na to, aby mohli teda efektívne sa brániť. Tak na to aj Rusi potrebovali tisíce zariadených, Jadení. To sa nekopalo ručne. Hej. Tam akože celé mesiace oni vykopali v podstate v histórii najväčšiu fortifikačnú ako záležitosť, najväčšie tie zákopové priestory, 100 kilometrov po celej tej dĺžke, keď to išlo v rôznych líniách a nedokázali to práve tí Ukrajinci prelomiť. Ukrajina už prišla o tú Audievku, prišla o Marinku, Gorlovka, proste všetky tieto... Tóninko, čokoľvek vás napadne, útok ide na Kupiansk, útok ide na ten krásny Liman, ale Rusi Liman to volajú, a teda Ukrajinci Liman. Ide útok na tej Doneckej oblasti, tým, že za chvíľku sa ten front tak či tak priblíži k tomu Kramiator, Kramatorsku a Slaviansku a pomaličky sa to priblíži aj v tej Záporovskej oblasti. Takže je zbytočné zomierať Rusi, ako je zbytočne zomierať za cudzie záujmy. My tam nemáme žiadne záujmy. Čudujem sa e, istým českým predstaviteľom, že takto na to sa dívajú, lebo neviem, aké môže mať záujmy Česká republika, lebo Rusom nie je jedno, kto vládne v Dnepropetrovsku alebo v Charkove. Rusom to nie je jedno. Oni to považujú pre nich za strategickú záležitosť. Ale aj Američanom, alebo aj Slovákom, alebo aj Čechom, alebo aj Francúzom môže byť úplne jedno, kto vládne v Charkove, alebo kto vládne v Dnepropetrovsku. Toto si treba akože povedať. A keďže Rusi to považujú za strategickú záležitosť, tak dajú do toho všetko. Hej? Všetko. Lebo oni vedia, že ako náhle akákoľvek vojenská porážka znamená rozpad Ruskej federácie toto oni nedopustia. Tým, že to majú nastavené tak, že ukazuje sa, že prezident Ruskej federácie Putin sa od roku 2014 veľmi asi starostlivo pripravoval hlavne po tej hospodárskej stránke, po tej vojenskej výrobe, po tej stránke teda energetickej, aby im fungovali čažobný priemysel, ťažba plynu, ťažba ropy sú väčšie, ako boli pred týmto vojenským konfliktom. A výroba sa, hlavne tá vojenská, sa mnohonásobila. A keďže Rusi musia mať teda, kvalitné ťažobný priemysel, celý spracovateľský priemysel na všetky kovy, všetky, čo vás napadne, takže majú železiarne, strojárne, oceliárne, na výrobu titánu, farebné kovy, proste všetko musia mať potom musia mať aj výrobu všetkého toho na tú logistiku, to znamená lokomotívy, železnice, aj nákladné autá, lebo z toho ruského tyla sa to tam niekdy, niekedy prepravuje niekoľko tisíc kilometrov, čiže oni musia mať desiatky tisíc železničných vagónov, tisíce lokomotív, to tam nepríde samo, tým, že, lebo ukazuje sa, že tá ruská logistika je lepšia ako napríklad tá logistika tých francúzov a tej Európskej únie. Posledná veta je táto. Neviem si vôbec predstaviť, ako by z Paríža, ktorý je 3000 km od Donetska a Charkova, ako by na ten front títo francúzi to logisticky zabezpečovali. Pretože priame zapojenie sa armády, tak potom Rusi už odhodia, povedal by som, tie rukavičky a tie chirurgicky presné zásahy na rôzne energetické a iné vojenské objekty Ukrajiny. Potom by tá vojna sa dostala do inej fázy. A potom, keď Francúzsk tá politika nevie poraziť farmárov na traktoroch, tak určite neporazí Ruskú federáciu na bojovom poli. Putin je pred voľbami veľmi opatrný, čo sa týka nejakých veľkých operácií na Ukrajine, pretože každá veľká operácia prináša množstvo mŕtvych a to by nebola dobrá reklama predvolebná. V RTV sice rozprávali o tom, že Ukrajina musí ďalšiu protiofenzívu no, a dokonca spochybňovali víťazstvo prípadne Putina vo voľbách. Hovorili, že oni ho neuznajú a západní lídry ho neuznajú. čiže no Čiže asi Putin z toho bude mať veľmi ťažkú hlavu, že ho v RTV zneuznajú jeho volebné víťazstvo. K tomu Znova už silia hlasy aj v našej politickej scéne, že treba s tou RTV zurobiť poriadok, Áno. lebo tá hlúpa ukrajinská propaganda, ktorá tam je, už prevyšuje aj americkú propagandu. USA je v tomto konflikte momentálne zdržanlivá a venuje sa Izraelu a všetko necháva na Európanoch a Európania zdá sa nie sú teda jednotní ako sme spomenuli, 9 koalícia z 21 zúčastnených, to nie je veľa. Tí ostatní neboli ako Fico, že by sa rozhodli priamo na kamery povedať, že my sa nezapojíme, pretože by ich označili tak ako premiéra Fica za nejakých Putinových nosledov. Jedine premiér Viktor Orbán, ktorého tam ani nepozvali, musíme povedať. Tak vedeli prečo? Verejne vystupuje proti vojne a vyzýva k mieru, takže už Maďarsko nie je také osamotené v tomto ani vo v 4 Ja chcem apelovať na slovenských politikov, aj vládnych, aj tých opozičných, že páni politici, chránte životy a zdravie občanov a obyvateľov Slovenska. Aj peňaženky. Aj samozrejme aj tú ekonomiku ale najprv je život a zdravie hej? lebo keď uh, prídete o život tak už potom na ničom inom nezáleží no. a potom keď dokážete uchrániť život a zdravie obyvateľov Slovenska, lebo my nemáme čo hľadať na žiadnom fronte, ni na ukrajinskom na žiadnom, ani na blízkom východe, ani v Iraku, ani v Afganistane nikde nemáme čo hľadať a uh, tie, nazveme to zmluvné záväzky, uh, alebo nejaké iné vojenské záväzky k nejakým cudzým veľmociam, tak tam treba byť veľmi, veľmi opatrný, lebo aby sme sa nedostali do katastrofy, ktorá by skončila, koniec by mohol nastať štátnosti Slovenskej republiky. Takže treba poďakovať tým politikom, ktorí otvorene povedia, ani jeden slovenský vojak na ukrajinskom fronte, nemá tam čo hľadať, odmietajú aj vojenskú pomoc, teraz sa bavíme o tom, že čo ešte majú slovenské vládne, alebo teda vojenské sklady republiky, ako Slovenskej republiky. To je to podstatné, hej. Lebo tam uh, oni povedali, že ale nejdu brániť nejakej obchodnú, obchodnej aktivite súkromným spoločnostiam, hej. Tam uvidíme, ako to vyhodnotí Ruská federácia, ale nie, aby to nakoniec neskončilo tak, že pod zámienkou nejakej humanitárnej pomoci tam potom budú či už zariadenia alebo technológie, ktoré sú aplikovateľné na bojové operácie. To je teda veľmi nebezpečné. Ja som veľmi zvedavý, ako dopadne 11. apríla, aby teda stretnutie ukrajinskej delegácie s našou delegáciou v Michalovciach práve na tieto témy. No do 11. apríla je ešte ďaleko, uvidíme ako to bude. A mne sa páčili tí Poliaci, tí, keď ich Ukrajinci na takéto niečo vyzvali, tak Poliaci ich úplne odignorovali. To bolo, lebo vidíte, čo sa teraz v Polsku deje. Polsko je jeden z najväčších podporovateľov možno na prepočet na HDP, Tie pobalské štáty dávajú viac, ale samozrejme v, tých, v tej veľkosti e, tam miliónové Estonsko alebo dvojmiliónová Litva sa nemôžu rovnať 38-milionovému Polsku. To je no, to vôbec ako HDP a dodávky, to je absolútne neporovnateľné. Takže Poliaci cudzými rukami by teda vedeli bojovať, ale Poliaci nesmú zabudnúť na to, že taká Leningradská oblasť, s ktorou má Polsko hranice, je veľmi nebezpečná a je po zuby vyzbrojená. Je to síce len taký kúsok, to je len 15 000 km štvorcových, ten Kaliningrad, je to pri Baltickom mori, ale Rusi e, nedovolia, aby napríklad m, ten Kaliningrad akože nejako padol. Lebo ak ste si, si všimli, tak média práve pre touto... Bojovo, pred týmto bojovým samitom v Paríži naznačovali to, že tie veľké zoskupenia tých vojakov, či už po Balti, alebo, lebo aj po Baltie hraničí s Kaliningradskou oblastou Litva, tak, že tie zoskupenia vojenské by mohli znamenať útok na tú Kaliningradskú oblast. Aj niektoré naše periodika to naznačovali, len ja som sa na to tak díval, že to by bolo naozaj šialenstvo, a možno, že aj koniec nejakej štátnosti aj Litvy, aj, e, aj Polska, lebo medzi tým je ešte to 10-milionové Bielorusko, ktoré je pozuby vyzbrojené, má 8-krát väčšiu armádu ako napríklad Slovensko, myslím tú bojovú armádu. Nie tí, čo študujú, ka, nejaké transgenderové štúdie a nejaké sociálne výmysly a sociálne konštrukty e, o 77 pohľaviach. Nie. E, myslím teraz m, ako bojové operácie, ako ľudí, ktorí sú bojovníci ktorí sú profesionálna armáda, he, aj vytvičená armáda ako taká. Takže Našťastie, nič z toho sa nestalo, čo malo byť, že útok na Kaliningrad, NATO zautočí na Kaliningrad a kto by dal na takéto šialenstvo pokyn? Politici? Ďalšie veľké víťazstvo Putina pred voľbami je samozrejme Podnestersko a jeho žiadosť o pripojenie k Ruskej federácii. Ďalšie vrázky na čele európskych vojnových štváčov. Takže toľko by sme asi na záver. Doplníme ťa k tomu podnesarsku, to je veľmi zaujímavé, lebo akurát e Včera boli tam isté prehlásenia toho parlamentu Podnestrovia, teda Transnistria, tak oni, včera bolo 28 február, dnes je 29. A oni tam otvorene povedali, že chcú teda, aby sa ich zastala Ruská federácia. Už tam išli aj požiadavky na tú Ruskú dumu. Ruská duma je parlament a ten Volodín, on je predseda tej Ruskej dumy, on povedal, že idú sa týmto návrhom Podnestrovia zaoberať. Je to zaujímavé, malá otázka len takto. Uh, to Podnestersko, kde, že ono je ono popri tej rieke Dnester a ono sa nachádza medzi Moldavskom a Ukrajinou. A práve preto Ukrajinci uh, majú lebo tam bol... Um, bola taká predstava, lebo Moldavsko nemá vojenské kapacity, to je 2,8 miliónová krajina a odrátajme od tohoto podne Srbsko, tak vieme, kde sme. V podstate polnospodárska krajina. Lenže Moldavci to chceli, že buď s pomocou Rumunska, a teraz pozor, Rumunska je štátom NATO, to sú vážne veci, alebo teda s podporou ukrajinskej armády. No a práve preto Rusi minimálne na 7 až 11 bodoch alebo tých rôznych líniach vytvorili taký útok, že ozaj od toho záporožia až po ten Charkov vlastne útočia. A tým pádom tá Ukrajina nemá dostatočné voľné sily alebo nemôže si dovoliť presunúť nejaké Podnestrov. vojenské kapacity do tej oblasti toho Podnestrovia, lebo oni by ešte viac oslabili tú, ako tú bojaschopnosť a tú frontovú líniu a oni v prvom rade musia si hrať svoje záujmy ukrajinské v tom boji, nemôžu dopustiť to, že by teda prišli, povedal by som, či už na nejaký pokyn NATO, alebo pokyn nejakej americkej prezentky, proamerickej prezentky, majisandu, moldavskej prezentky, že aby išli riešiť otázku Podnestrovia. No a tam ešte pod tým Podnestrovem je Gagauzia, to je to Gagausko. Oni sú síce turkického povodu, ale tí sú tiež evidentne prorusky a tieto dva, povedal by som, subjekty majú veľmi naštartované k tomu, že počasie sa stanú nejakou teritoriálnou súčasťou Ruskej federácie. Moldavsko sa zmenší a nevylučujem, že ak to takto ďalej pôjde, tak môže nastať aj štátoprávny zánik Moldavska, lebo Moldavsko sa historicky volalo Besarábia a táto Besarábia bola v podstate od čas od druhej polovici 18. storočia, keď bola tam pri moci Katarína Veľká, ruská cárovna, tak to bola súčasť ruského impéria. Bude to veľmi zaujímavé a dejne sa občas opakujú. Moldavsko sa vlastne osamostatnilo od Rumúnska, takže malo by dovoliť osamostatniť sa aj Podnestersku od Moldavska. Uvidíme, len v, v Moldavsku teraz povedali, že štátnym jazykom bude aj Rumúnčina. Hej, tam aj ruština, aj Rumunčina? No, len celá táto nová, tá politická garnitúra Moldavská je proamerická. Hej, a Prezidentka to je, Maja Sandu si robí srandu z toho. No, to je nebezpečné, lebo um, tam nezodpovednosť tých politikov, ale veď politici by mali byť natoľko pragmatickí, že by mali rešpektovať isté záujmy, um, geopolitické záujmy veľmocí. Tak, ako rešpektujeme, čo um, či chceme, nechceme. Čo robili USA od Afganistán, Irak, alebo teraz bombardujú Jemen. Hej, alebo v Sýrii, alebo v Líbii, alebo čokoľvek z napadne, alebo Vietnam, tak tak isto, či sa to niekomu páči alebo nie, Rusi si na svojom pohraničnom území a na svojich historických územiach tiež budú riešiť svoje geopolitické záujmy a to, čo oni považujú za pre seba za existenčné. Takže tu treba mať istý taký, povedal by som pohľad realistický. Nie je ísť slepo ako v takom chomúte, bez rozumu do nejakej vojny, ktorá môže byť nieže sebazničujúca. ona nás môže posunúť o generácie dozadu a Európska únia, neviem ako je to možné, ale posledné desiatky rokov má stále na čele alebo tí, Na čele tých štátov Európskej únie sú stále voláky takí sebadeštrukční a sebazničujúci politici, ktorí dopustili, viete čo, Začína nás predbiehať celá juhovýchodná Ázia, zmáha sa Afrika, 5 miliardová Ázia ide milovými krokmi dopredu a my, čo sme mali pred 30, my, čiže Európa, Európska únia sme mali pred 30 rokmi, napríklad pre Čínou alebo Indiou, obrovský technologický ako náskok vo všetky alebo vôbec v spôsobe života vo všetkom, tak zrazu čínske oblasti, mnohé tie, alebo napríklad aj niektoré indické výrobné podniky, my sa zrazu dostávame na perifériu len preto, lebo títo politici mali nesprávne politické rozhodnutia, lebo nekonali v záujme tých členských štátov Európskej únie. Oni a konali, svojich obyvateľov. A svojich obyvateľov. Konali v prospech niekoho iného, kto na území Európy ani nebýva. Takže vojny treba ukončiť, Dôležitý je mier, tak. lebo keď sa táto vojna bude stupňovať a prejde do jadrovej, tak nasledovná vojna už nebude raketami, ale palicami a kameňmi. Toľko na záver. Miroslav, ďakujem. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa na budúce. Ďakujeme divákom za pozornosť, dovidenia.